Som ja, Jack Electris, z... No, takže... To je debilné, no čo? No, v každom prípade teraz kráčame na Patriu. Že, Ludo? Jasné. Bombery. Super. Všetci sme v bomberách. Je paráda. No. Už vieš, čo to je pocit mať bomberu na sebe. Jaké teplo mi je do piče. Aj keď ja som metalista a punker, aj keď na punkera nevyzerám s vlasami. Vyzerám ako kokot, ale... Ja som skurvený kríženec. Pozor na to. Ty nacionalista, to je podstatné. No. Cítenie. Mám cit pre moju krajinu, ktorú milujem. Ja dúfam, že to nebudeme mať jebnutý zvuk. To je jedno. No. Rammstein do toho? Čo už? Rammstein. Vždycky. Nekop do toho, to je moja vyseda, ja mám si vy. Ty máš prd. Takže... ideme v každom prípade na Patriu. Sme krátko po natáčaní, ak sa nemýlim. No, asi 2 hodiny. 2 hodiny po natáčaní. Čo mi tomu povieš? Bola to sranda. Okrem toho, že som zajebaný až za ušami, že som pol hodinu ležal na zemi, lebo kokoti to dojebali stále. A pozerali si ešte medzi tým to, čo natočili, takže ja tam ležím jak kokot, N4 na hrudi mŕtvy. A potom som hral Araba. Úplne som ich tam rozjebal. Jatatatadu. To je blbý. Ale zase som skapal, pretože Matúš je hrdina, ktorého Matúš je hrdina, no, ktorý musí v každom prípade vyhrať. A nakoniec zomrel aj on. Takou bolo smrťou. Zajebal ho vrtuľník. Lebo nemal na sebe reflexný pások. Tým to je, že nemal reflex. Ne, počúvaj. Jak som išiel teraz sem. Ne, ráno, jak som išiel na Patriu. Ne, tak... Čiže ale stieži mi na telefón. Kúkam na typka, ktorý... Ne, že by odhadzoval sneh lopatou. Kokot, on na to vylieval kyble vody. Dobre. Nenávidal stôl, ale... Kyble vody. Každý je originálny. Ja, že kokot, ty sa raz zabije. Má prísť šívaný kamarát jeden? Šachtarino. Tak. Spolu s Matúšom, čiže First Dipím. Je môj house, teším sa. No. Šachty musíme zakryť. Šachtar je z magického sveta. Nikdy neviete, kedy pod vami vyčarujú šachtu, hej? Tak, presne, on je vyslovene čarovný chlapec, ktorý dokáže aj nemožné. Hej. Ne, on mal frajerku a teraz boli sme u kamaráta na byte. A raz čo tá zajebal vtip o tom, o Šachtárovi, ne? Daj ho. Ktorý leží na posteli. A príde. Jeho budúca nastavujúca manželka leží na posteli. On tam príde, že ahoj Zlatino! A jebne do šachty. Čo sa strašný oný rachot. A zdala, že o chvíľu som hore. Ty si to povedal. Ahoj láska! Ahoj piče. Nikdy nepochopí, čo vlastne robí. Nikdy. Vyzerá s tým telefónom ako kokot. Pohoda. No čo, vypadám si jak narcis, kurva. Piče. Zvykneš si na. Zvykne si, no vidíš to. Nazdar. Dobrý. Neci kokot, ale viete, že furt to je... Čo, videli ste, jak to tam dopadlo včera? Kokoti vyjebali, to podpálili. Poznámi. Prosím? Jak to vyzerajú biední ľudia, ktorí majú na tenisky? Však je to chudák bezdomovec. Ja viem, ale komentuj, že ja som zapredaný. Sela si copyright! Nevaď. Ja som zapredaný, to sa vlastne kopíruje mňa. Áno. Tu hlavne som povedal až skôr ako on. Áno. Kokotino. Takisto ako Hogi, s tým aj oni. Hogi aj Premi z Medbrosu zajebali to, že Premi alebo ten Hogi je len vymyslená postava, ktorú ja dabujem. To nejsom ja. A toto zajebal v 2011 roku
No Dúmiš, taký kokotko. No, kokotko. No, pardon, to som nechcel. No, sme tu. Vianočná patria. Miesto natáčania. Vianočný stromček. Ten som vyjebal javon, sa mi zdá. No ja som mal len záchvat, že vyjebať stromčeky z okna. Pretože niekedy chytím taký nervový šok, že všetko rozjebať. Nikto sa nepozerá? Čo? Nikto sa nepozerá? Kokot, ale to je do piči. Takže nám oficiálne vypalili teda Patrio, čo nás zaráža, by som povedal. Nemáme slzy v očiach, až ťažko sa o tom rozpráva. Do temnoty. Kurva, ale tu je tma. No. Všade je proste spúšť. Tu zhorené. Všetko dohromady. Môžete vidieť. Tu bol Hitler, ktorý držal nad nami ochrannú ruku a už není. Zhora takisto ako naše ilúzie o tom, že môžeme tu byť. Bohužiaľ nám to zničili. Čo už? Nebyť pár najebaných hlav, tak by to bolo celkom v pohode, ale nezazlievam im to ako, ale nasraný som. Ja si idem prežiť to panku. Jop. No. No toto je kontrastné. Paradička. Tak, takto by som to komentoval, že teď sa proste na piču. Mám zmoknuté vlasy, vyzeráme ako kokot. Zasnežené. Čak, mokré. Ja chcem inú vec. Slovan! Ukončím to? Jasne. Daj ten tvoj pozdrav. Takže aj keď predbežne, ale lajkujte, odoberajte, komentujte a majte sa. Čus, Dúmiš.